To sú tu kazatelia, duhu kážu, nenávisť žnú. Duhu kážu a nenávisť žnú. Toto sú praví kazatelia, duhy, ktorí takto to tu, hej? Je to všetko falošné. A keď sa povie slovenský reper, koho si predstavíte? Tak si predstavím Lyrika a Mudré hory. Kvôli tebe tu mal byť tučko, bude na krku si slučkou. Ty to idú. Ty si reper, ty si teplá lesba. Takže takto, toto som chcel ukázať. To sú tu kazatelia, duhu kážu, nenávisť žnú. Hej? Duhu kážu a nenávisť žnú. Lyrika a Modré hory si predstaví, že toto sú ich ideály. Lebo to sme boli naposledy napríklad na Pohode na ňom. A bolo to veľmi príjemné. Aj sa s ním poznám osobne. A to je niečo, čo sa mi páči. Nie si reper! Si buzerant, stojí do skurvenej mikine, na to si vypíme, on je teplý, on není reper, Čaputovej ideálna tvorba.